2-krát denne. Alebo teda keď máš čas. Je to skutočne minútová záležitosť, nie je to nič také nenormálne. Čiže začíname. V prvom rade zase rozpohybovanie tej platizmy. Áno, že preto som vlastne začínala od tej teórie, aby sme vedeli, čo robíme. Hej? Čiže tú platizmu rozťahujeme. Môžete si vy pozrieť, tá platizma sa ťaha až vlastne tuto. Hej? Krk je vlastne platizma. To je to tenúčký sval, ktorý sa vekom, nepoužívaním atrofuje, prilepí, ako keby zmizne, ostane taký nefunkčný papier. Čiže ty potrebuješ tú platizmu rozpohybovať, potrebuješ lymfu rozpohybovať, potrebuješ si toto a trošku ešte ako tú lymfu, dajte si prsty sem do tých kľúčnych kostí a aby sa dvíhať, hej? Výdych, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. Ďalšie miesto na lymfu je pod pazuchou. Lymfa sa nemasíruje, lymfa sa len tak pobúchala, hej. Druhá strana. Teraz by sme mali mať tie lymfatické cesty ako keby také otvorené, hej. A ideme pracovať s tou tvárou. Najprv si celú tú tvár prebereme. Ráno sa zobudíš, hej, pretres si tú tvár, uvedomíš si všetky časti tej tváre. 2. Prejdeš za uši na tú šiju a 3. Pôjdeme od hora, hej. Pravá ruka a rozpohybuj ten sval, ktorý je 3-krát do jednej strany, môžete si prestriedavať, hej, jedna strana, druhá strana, jedna strana, druhá strana, jedna strana, druhá strana. Teraz si rozpohybuješ tuto tie slichy, dáš si ruky na slichy a dajte to až tak do tej vlasovej časti trošku, aby sa čo najviac toho zachytilo. Poriadne, tak vlastne celú tú dlaň tam daj. Toto nerobíš prstami, robíš celou tou časťou, aby sa to tak pooddelilo. Výborne. Teraz ideme odtiaľto. Brada. A od brady sa posúvaš, tuto trošku to tak premasíruješ, potiahneš sem a potiahneš tú lymfu dolu. Znova. Odtiaľto ideš, popote líčka, potiahneš dolu, tretíkrát, čiže zase tuto pod tou bradou, potiahneš popote líčka. Ako keby si tvarovala toto líce zo spodu, hej? Čiže tuto sa pohybuješ tu a tú lymfu stiahneš dolu. Čiže toto si tvaruješ. Teraz ideme na priestor okolo nosa, hej, čo sa tam hromadí. Čiže rozpohybuješ toto dole a posúvaš sa opatrne ako keby okolo toho nosa, môžeš na tú špičku nosa, zase hore si a potiahneš to dolu tú lymfu. Znova. Rozpohybuješ ten nožtek, pouvoľňuješ. Znova. Potiahneš dolu. Tretíkrát. Zase tuto začína. Zase nie sú to masáže, to je manipulácia s lymfou, čiže ty ako predstavuj si, že tú tekutinu ako keby posúvaš pod tou kožou. No a dostali sme sa na tie slávne oči, hej, čiže rozpohybuješ, trošku sa prebúchaj po tej okolo tých očí a ideme na opuchy očí. Dajte takto tie ruky, tuto hlavne na vonkajšiu stranu spodného viečka, a tlač ako keby tú tekutinu do stredu, potom ideš popod obočie, na slichy a dolu. Znovu tuto, rozpohybuj, jemne do stredu, popod obočie a dolu. Znovu tuto. Popod obočie, teda popod viečko, popod obočie a dolu. Výborné. Teraz si chytíš ľavú stranu
A teraz posúvame celú tú lymfu pod celú tvár, čiže ideme z tohto nešťastného miesta, ktoré nechcem, aby nám viselo. A tlačíš tú lymfu tuto niekde k nosu, trošku to podržíš, posunieš hore a posunieš dolu. Ešte raz. Posunieš hore, dolu. Tretíkrát. Predstav si, že tam tlačíš lymfu, hej, tú rieku, to proste, to je tekutina, ktorú tam presúvaš. A dolu. Druhá strana, ty si opačnú stranu, čiže zase nájdeš ten bod, ktorý nám tuto sa visí, stiahuje. Potlačíš to k tomu nosu, popod to líčko a dolu. Popod to líčko a dolu. Popod to líčko a dolu. A teraz si kľudne ešte toto dajte preč, možno tam už toho je veľa, hej. Čiže zase, keď máte viac opuchnutú tú tvár, možno, že ste vytlačili to podstatne viac. No a vlastne ukončíme to pomaly. Dajte si prsty tuto do čela a potiahneš tú linku sem a zase dolu. 3-krát potiahneš a dolu a kľudne nebojte sa do tej vlasovej časti zachádzať, lebo aj tam je veľa, tam tá masáž hlavy je veľmi akože účinná, keď je, ale teraz nemáme na to čas. Toto isté raz, hej, že takto to chytíš a dolu, takto to chytíš, dolu, takto to chytíš a dolu. No a posledné veci sú, že vlastne používame ten tlak tvojej hlavy a budeme ako keby tvarovať tú tvár. Poďme teraz, toto si chytíme, hej, čiže predklonte sa, položíš ako keby, tie hánky máš tu, dobre? Tu. Čiže tu bradu tvaruješ. A predklon sa a trošku to tam podrž a rozdýchaj. 6, 5. Všimnite si, že tá tvár vám bude tak ako keby naskakovať smerom hore. 4, 3, 2, 1. Ideš k uchu a dolu. Čiže vyformuješ si túto líniu, hej? Toto. Teraz ideme ešte raz, ale budeme už pod lícom. Už nebudeme na brade, ale tu, hej? Čiže presunte tie ruky teraz pod líčko, to líčko si tam chyťte a rozdýchaj 6, tou hlavou sa predklon 5, 4, 3, 2, 1 a potiahni hore a dolu. Ešte čmakot. Hádajú. Tvár do dlaní. Trošku tu vám môže aj rozpoľovať, možno tam aj niečo bolavé. A dolu. A posledný krát. Položíš tú tvár. Potiahneš hore. Rozpojibuješ, uvoľníš. A naposledy celú tvár, ako keby si sa umývala. Dolu. Rozpojibuješ. A už necháš pustiť. A môžete to završiť tými 100 oplachmi vodou. Hej, že 100-krát dáš si studenú vodu, ale skutočne niekedy sa aj ľad dáva, že teda v lete máte aj ľad, tak prihodíte tam trochu ľadu a 100-krát sa, ja si napustím do umývadla vodu a urobím to. Dávno som to nerobila, keď si to pozriete na internete, tak